Tento balík mi budete všetci zavidieť. Takže poďme na to. Úprimne zavidím sama sebe. Áno, a sú tu fajnotky od Mixitu, na ktoré som sa tešila od vtedy, keď prvýkrát som ich uvidela u Tadeáša. Takže máme tu crunchy cheese. To sú také malé sírové kúsky. A toto je len prvá vec, ktorú som vybalila a ja už som proste na 7. nebi od šťastia. Ďalej tu máme musli s mrazom, sušeným ovocím a orechmi. Musli so sušeným ovocím, semienkami a zeleným čajom. Ešte jedné musli s orechami, sušeným ovocím a semienkami. Nebuď kokos. Mňam. Je to kokos v sušenom karamelu a z kakao. A je to proste mind-blowing. Nápoj, ktorý som videla všade po TikToku, to je pumpkin spice nápoj. Guys, toto keď smiešate s kávou, toto bude ešte lepšie ako Starbucks. Mrazom sušené ovocie v čokoláde. Bože, to je tak dokonalé. Mám tu ešte také ovsené koláčiky a je tu ich viacej, lebo som chcela vyskúšať rôzne príchute, takže to budem si skúšať každý deň, lebo nechcem to všetko naraz, takže budem dávať updaty na stories. A mám tu aj dubajskú čokoládu, ale má to jahodovú naplň. Toto je veľmi crispy. Vianočný popcorn s belgickou čokoládou a korením. Veľmi výrazne tu cítim kardamón a myslím si, že v kombinácii s týmto nápojom to bude pecka. Veľké balenie jablkových čipsov. Ešte na raňajky som si zobrala proteínovú kašu, čokoládový mix preclíkov a je tu toho pol kila a ja sa teším, jak to všetko spápam na jednom posedení. Ešte jedné crème brûlée, ale to sú mini verzie. Musli, ktoré som si namiešala sama, na toto tiež dám update na stories. Ešte jedna kaša na raňajky. Olio, flizované jahody, tieto milujem. Ešte jedné preclíky, ale tieto už sú v horkej čokoláde. A mango sticky rice, rýžová kaša. Tiež na raňajky. Takže ako už som spomínala, každý deň budem dávať updaty na stories, ako mi to všetko chutilo, preto stay tuned a vidíme sa zajtra.